Považujete francúzsku obranu za veľmi pokojné otvorenie, tak dnes vám ukážem opak. Čauky mňauky z Eva z Myšík a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme jeden veľmi taký dynamický útok bieleho vo francúzskej obrane, ktorý sám veľmi rád hrávam, ale musím si dávať pozor, pretože čierny tu má takú zaujímavú odbočku, kde teda toho bieleho vie veľmi, veľmi pekne nachytať. Mne našťastie sa to ešte nestalo, lebo to poznám, ale vy to môžete práve vyskúšať na vašich superov. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť, ale ešte predtým, ako si zahráme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like na video, alebo mi do komentáru napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. Po prvých ťahoch E4, E6, D4, D5 sa dostávame do základného postavenia francúzskej obrany. A toto je tá úplne hlavná normálna varianta. Jazdec na C3, strelec na B4, E5, C5, dáma na G4. Toto je práve variant, ktorý veľmi rád a často hrávam bielými. A tu trošku akože skúšam toho čierneho, že ako je nachystaný. Ale pokiaľ budete nachystaní, tak viete tomu bielemu teda extrémne závadiť. Pozrime sa na to, že ako. Tu čierny musí teda hrať s chladnou hlavou. Zahraje jazdec na E7. Dáma krát G7, je napadnutá veža, veža na G8 a dáma vezme na H7. OK, čierny obetoval ako keby dvoch pešiakov, ale bude mať za to trošku ako keby taký náskok vo vývine a ten biely predsa len bude musieť dokázať, že čo spraví jednak s tou dámou, jednak so svojím kráľom, ale zase keď sa mu to podarí nejak celé skonsolidovať, tak biely bude mať trošku výhodu zase možno potom v tej koncovke, že tu bude mať voľného pešiaka. Preto musí hrať ten čierny veľmi energicky, zahrať CX D4, je vlastne jazdec vo väzbe, on zahrá A3, napadol toho strelca. No a tu teda väčšinou možno vyhodí toho jazdca, ten čierny a podobne. Ale je to aj taký akože jedovatý ťah a to je dáma A5. Že vlastne keď ma vezmeš, tak ja ti vezmem vlastne väžu. Hrozne ti zobrať ešte aj strelca a ešte aj jazdca. OK. Tak ten biely si povie, nič sa nedieje, ustúpim s to väžou a jednoducho teraz už toho strelca ti môžem zobrať, pretože moja väža nestojí na A1. Toto je také úplne typické a klasické rozmýšľanie, že úplne ako keby naprvú tie kombinácie. A poviem vám pravdu, keby som bol biely, tak je dosť možné, že toto zahrám aj vo vážnej partii, pretože by som nečíhal žiadne nejaké veľké nebezpečie, ale to nebezpečie máme rovno pod nosom. Poďme sa pozrieť, že ako. Čierny totiž to vezme na C3 toho jazdca, tak biely mu to musí nejakým spôsobom opetovať, aby teda dobral tiež figuru. On vezme vlastne toho strelca a teraz počíta, že asi vezme povedzme pešiaka alebo niečo. To je také ako keby najlogickejšie, ale ten čierny vlastne zahrá teraz veľmi taký jednoduchý ťah a to je dáma na A2 a chytá tomu bielemu vežu na B1. Úplne bez okolkov, bez všetkého, ten biely tomu nemá nejako zabrániť a zrazu vlastne pozícia toho bieleho sa úplne rozpadne ako domček z karát. Ten biely kráľ je navyše ešte aj pod útokom a napriek tomu, že vlastne to čierne krídlo, tá kráľovské krídlo čierneho vyzerá také úplne bez tých pešiakov ako keby oholené, tak tá pozícia toho čierneho je veľmi, veľmi pevná. Tie figury, veža G8, jazdec E7, tí pešiaci, tá štruktúra sú veľmi, veľmi pevní, takže nemusíte sa vôbec toho báť. Ten čierny kráľ je tu, dalo by sa povedať, že v dokonalom bezpečí a biely prichádza jednoducho o vežu. Ak sa vám takáto zaujímavosť páči, určite ak hrávate francúzsku obranu, tak ste sa stretli s ťahom dáma na G4 hneď na začiatku. Môžete trošku vyskúšať toho bieleho, že ako veľmi je nachystaný na toto otvorenie, pretože väčšina hráčov, ktorých poznám, tak študuje to otvorenie niekde ako keby do začiatku, že dáma G4, jazdec E7, vezme na G7, veža G8, potom vezme dámu na H7 a tuto niekde povedzme končia tie teoretické znalosti a povedia si, že a ten zvyšok už nejak dopočítam. Ale keď poznáte aj to ďalšie pokračovanie, ktoré je v podstate vynútené, tak máte veľkú, veľkú výhodu a dokážete toho super trošku nemilo aj zaskočiť. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.